ďalší diel, toto teda nie, kde vám ukážem jeden alebo dva produkty, kde v dnešnej dobe je veľmi moderné všade písať proteín a fitness na obaly daných výrobkov, čo vôbec nesúvisí s tým, že spĺňajú daný účel a čo je podľa mňa maximálny prešľap toho, čo je cez tú hranicu znesiteľnosti, akože fitness alebo proteínového nápoja. Idem zdochnúť z tohto, pretože začínali sme vlastne na výrobkoch spoločnosť Rajo vytvorila aktív proteín mliečný nápoj. Keď si pozrieme zloženie, tak na 100 ml tohto nápoja máme 9,4 g sacharidov, to je bielkovín. Tie bielkoviny pozostávajú prevážne otučneného mlieka, mliečných bielkovín neurčeného typu. Ďalej tu máme čokoládovú zložku, prášku, cukor, emulgátory a zase cukor a laktózu. Sacharidy 8,2, čiže v podstate je to 50 na 50 v porovnaní s bielkovinami. Tuky žiadne. Ľudia si to kupujú s domienkou toho, že to slúži ako proteín vlastne na regeneráciu svalovej hmoty po tréningu. A niekedy sa zmias vôbec s tým nesúvisí, je to úplne mimo, pretože vy pijete vlastne bežný sacharidový nápoj. Keď by ste vypili juice, je to to isté, lebo tá bielkovina vôbec nespĺňa ten účel, aký mala spĺňať, pretože je to mlieko, ktoré sa musí dlho tráviť, čiže po tréningu vám ten juice, ktorý by si sami doma odštrebili, dá viac ako napríklad toto. Ale čo je úplne prešľap a cez hranicu všetkého, sú tieto dve veci. Aktív proteín, osviežujúci nápoj. Je to vlastne zelený čaj alebo čierny čaj. To už aby na čaj dávali názov, že je to proteínový čaj, tak si myslím, že toto je úplne že zle. Kde žijeme, v akej dobe? Bielkoviny udávajú 4,4 g, tak sa poviem pozrieť, z čoho. Voda, srvátkové bielkoviny, veky je cukor. Srvátkové bielkoviny môžu byť hociktoré. Určite to nie je koncentrát mliečnej bielkoviny alebo izolát a hydrolyza, to znamená, že bielkovinová hodnota tohto produktu vôbec nesplňa účel, ktorý súvisí s názvom proteín. Srvátkové bielkoviny sú dodané do tohto produktu len kvôli tomu, aby tam mohli dať názov, že to je Active Protein Drink. Takže toto sú úplne že extrémy, ktoré bežne narážam, bežne vidím v obchodoch. Asi myslím, že vôbec to nie je v dnešnej dobe jednoduché vybrať si potraviny, ktoré spĺňajú účel, za ktorým si ich vyberáte. Preto neváhajte sledovať moje videá, moje príspevky na Instastory, na Instagrame, na Facebooku, kde zdieľam množstvo informácií o strave, ak si máte zložiť jedálniček, jak má byť koncipovaný, čomu sa vyhýbať, čomu sa nevyhýbať. Ale zásadne, keď chcete žiť zdravo a fit a nechcete priberať zbytočný tuk, tak toto si určite nekupujte.